Maria Kubašec sme je tiež dobre zvysk s mojim mužom a ja potom vedel, že sme môj sa oženili a to je so navizo tiež všetko zase omoniva a už to naši deti činia a tak. Ja mám ju za Jara zajímavú a Jara ľubú a poriadnu žonu. Tu Mariu Kubašec. A ta je sama ze sebe so za mne zasadžala. My nesme mieli žan další zvysk, hač na pomoc mojej mačere v Dingsu. A ta je dvojce najprve radvoju me přizývala, když mi nesubrali a pon Budešine. To jsem ja jej ďakovná, hevak, ja neboh to žene činiva, tajke nešto. Sama neboh so žene přizývala. Ja neviem, što bo ja to nisam žádné živo dostala. Sam te byli klita pola hanec šteno a mašinu naukva, a když by niče je nemistno svobodne, da su oni so prašili dječču prede živova. A to nisam, ja sam bila 14 alebo 15 let, a to žene žádné živo neboh dostala. A so sam oni me zdržali jako jeničku na SLU, jako praktikantku, to tam tež nešto vupraji. To je so všetko zase ešte za nás zajmovala, Kubašec. A ja som tiež hustejšie bola pola Hantušec. Ja som v kuchni pomala, som dobila tiež vonka na zárodže nešto ščipať, alebo tak. Najmenšia som ja rada ze sklení Hantušovej hromadže bola. A ona je vizo tiež, tata nebeše žádna ratáka a je doma dživala v kuchni a v domiacnosti. Ta lidma sobu na polo přišla a to som ja tam sobu tiež obedvala a me je milivo, so oni so večne modlili do obeda, so som ja dobila tak dlho na tu ječ čakať. A teda sú so sabci modlili a to je najskôr než moja ešte. Ale rade som ja tam chodila k nej. A to byše som ja nekedy tiež povedala, Kristina to dalej povedala doktore Hantuši. Alösi. So je, to byše to laposta, som ja ze šule a do toho som ja tam po neje bola a znano tiež ešte v tým liče, že ja nesem žádne živo mila. Najmenšia je ona dostala poviesť, od Budešina, od Richterec, so je dječac vusa z poriadku, když byše to druhé dječa popuču. Ta Marka je so 9:40 nahodživa, ale je napusta. A to je som tiež smiał najskôr. To som ja si to spomiatkovala, že jeho dječac vusa z poriadku.